Takže dostihy boli odštartované. Okamžite po štarte ide do čela Quebracho, druhý zverenec Jaroslava Brečku. Na druhom mieste Summerhill, nasledovaný zástupcom stane elektromontáže Mička Tercelom. Pri bariére máme Nikana, ďalej Adjutant, zvonku Diplomata. Pole uzatvára Cruzus a s odstupom niekoľkých dĺžok favoritka Many Bay. Takže zverenci Čika Brečku na oboch póloch štartového pola s náskokom 6-7 dĺžok Quebracho, Summerhill, Laurian, Diplomata, Tercel, Nikan, Cruzus, Adjutant a opäť nejakých 6-7 dĺžok vzadu Many Bay. V sedle Quebracha nadiktoval celkom ostré tempo náš nemecký host Kevin Chen. Uvidíme, či to bude vyhovovať aj Čikovi Brečkovi v sedle favoritky Many Bay, ale Quebracho skáče výborne. Ďalej máme tam Tercela, Lauriana, Summerhill, Diplomata, Nikan, Cruzus, Adjutant a s odstupom Many Bay. Poradie koní sa nemení. Všetci skáču bez problémov doposiaľ. Pri biehaní do oblúka pod výpadovkou je pole koní roztiahnuté do dobrých 20 dĺžok. Solidné tempo v sedle Quebracha diktuje Kevin Chen, nasledovaný Tercelom, Summerhillom, už Diplomata a Cruzus. Nasleduje Laurian, Nikan, Adjutant a stratu na predposledného koňa znižujúca Many Bay. Odstup vedúceho Quebracha sa však nemení, práve zdá sa, že naopak narastá. Pri druhom biehaní do cieľovej rovinky má takých dobrých 10 dĺžok náskoku pred Tercelom. Nasleduje na 3. mieste Summerhill, zvonka Diplomata, Cruzus, Adjutant, Laurian a Many Bay. Takže povzbudíme koníky pri druhom prebiehaní cieľom. Quebracho, Tercel, Diplomata, ďalej zvonku Cruzus, zlepšiaci si Adjutant, Summerhill, Laurian, Nikan a naďalej s rovnakým odstupom od predposledného koňa máme Many Bay. Quebracho ale zdá sa, že trošku slabne, alebo možno úmyselne Kevin Chen v jeho sedle znížil tempo a rovnako teda odstup od druhého Tercela. Nasleduje 9-násobná budapešťanská víťazka Diplomata. Pole koní sa z 20 pôvodne dĺžok už, dá sa povedať, zhustilo, takisto aj strata Many Bay sa znížila na predposledného konia Quebracho, ale naďalej s náskokom 3-4 dĺžok v čele. Dosti zatiaľ bez väčších problémov. Many Bay aktuálne akceleruje, prechádza polom a už je v strede balíka. Takže na čele máme Quebracha, ďalej je tam už Adjutant, Many Bay na 4. 5. mieste, ale prechádza už na 3. miesto. Takže Diplomata je na 2. mieste, Adjutant, favoritom máme vpredu, čiže Quebracho, Diplomata, Adjutant, zvonku Many Bay a Nikan. Toto je skupina koní, medzi ktorými sa pravdepodobne rozhodne víťazovi 34. prúteniek šampiónov. Quebracho s najlepšou pozíciou vbieha do cieľovej rovinky na výbehovú prútenku, takže Diplomata už skáče prvá, na 3. mieste Adjutant, Many Bay a Nikan, takže Diplomata vedie, Diplomata získava náskok. Zdá sa, že nikto z ďalších účastníkov neakceleruje natoľko, aby ho ohrozil, takže Diplomata zvíťazil v týchto dostihoch o dobrých 7-8 dĺžok, súboj koní Čika Brečku, takže Many Bay na 2., Quebracho 3., Adjutant na 4. mieste, Nikan 5. Ďalej máme v cieli Lauriana, Summerhill, Cruzus, teraz prebieha cieľom unavený Tercel. Takže služobné hlásenie, poprosíme realizačný tím okolo víťazného Diplomata na dopingovú kontrolu. Teda maďarské záujmy reprezentujúci 6-ročný žrebec Diplomata zaznamenal aj vo svojom 10. štarte nad ľahšími prekážkami 10. víťazstvo